Tento rozhovor vzniká pár minút predtým, ako doktor Leung odletí naspäť do Londýna a odtiaľ do Číny, ale treba využiť čas, keď príde takáto osobnosť na Slovensko. Možno ho skôr poznáte pod menom Shifu Delon a je to už niekoľko rokov, čo sem chodí učiť Qigong. Medzi tým si urobil doktorát o tom, že Qigong je liečebná metóda. I spent 23 years in this research in the Taoist medicine. Štúdiom taoistickej medicíny som strávil 23 rokov. Posledných 7 rokov som pripravoval dizertačnú prácu, ktorá obsahuje viac ako 300 000 slov. Taoistická medicína patrí medzi najstaršie liečebné systémy na svete. Jej základom je práca s energiou ľudského tela a sebaliečenie. Všetci dobre vieme, že telo je schopné samoliečenia, ale ľudia si to častokrát mylne vysvetľujú a chýbajú im základné vedomosti. Väčšinou si zle vysvetľujú rôzne spirituálne a náboženské veci, čo bolo v poriadku v minulosti, ale dnes máme rok 2015. Áno, viem, že veda je možno ešte trochu mladá, ale vie nám poskytnúť množstvo užitočných informácií. Preto som strávil posledných 23 rokov štúdiom samoliečebných schopností tela a v súčasnosti pripravujem štúdijný plán pre Hongkongskú univerzitu, konkrétne fakultu západnej medicíny, čínskej medicíny a psychiatrickú fakultu, pretože takto budeme môcť pripraviť do budúcnosti viac taoistických doktorov. We can produce more Taoist medicine physicians, doctors in the future. Čo je najdôležitejšie v taoistickej medicíne? A vlastne čo všetko zahŕňa taoistická medicína? The most important thing was we have to understand how the body heals itself, because we all talk about natural body healing in all different races. Najdôležitejšia vec je pochopiť, ako je schopné telo liečiť samé seba, pretože my všetci na celom svete hovoríme a vieme o prirodzenom spôsobe samoliečby. My v rámci čínskej medicíny si nečiníme nárok na monopol, čo sa týka liečby. Poznajú to mnohé národy sveta a majú svoje vlastné metódy. Ale ja sa špecializujem výlučne na čínsku medicínu a teda môžem hovoriť iba o tomto konkrétnom systéme. My Číňania máme to šťastie, že sme si zachovali a máme podrobne zaznamenanú dlhú históriu tradičnej medicíny. Najstarší známy zápis je starý 5000 rokov z knihy I Ching. Sú 3 I Chingy a v tom spred 5000 rokov sa nachádza jasný záznam o samoliečacích schopnostiach tela. Keď už raz vieme, ako to celé funguje, tak sme schopní vytvoriť a využívať rôzne metódy. Poznáme celú metodológiu pod názvom Kung Fa, ktorá bola taktiež známa pred mnohými rokmi v Číne a ktorou vieme ovplyvniť prirodzenú medicínu tela. The natural body medicines we call inside the body. So what I did was I trying to use modern science. Ja však pracujem aj s modernou vedou, hoci existujú staré texty. Sú však písané dobovou terminológiou, ktorej ani mnohí Číňania nerozumejú. A na niektoré staré výrazy potrebujete špecialistov, aby ste ich pochopili. Takže občas si aj ja musím zaplatiť špeciálneho prekladateľa, zvyčajne je to taoistický kňaz, aby preložil tieto staré zápisky do modernej čínštiny. Ale aj tak sa stále stretávame s ťažkosťami pochopiť zmysel textu, pretože niekedy ide skutočne o prastarú čínsku vedu. Takže čo som počas môjho PhD štúdia robil, bolo to, že som šťastí študoval aj západnú medicínu a niektoré ďalšie odbory súvisiace so západnou medicínou. Takto dokážem zrozumiteľne vysvetliť cez modernú vedu a moderný jazyk staroveké umenie čínskej medicíny a samoliečebné metódy tela. Dobre, ale nejde iba o to, že vlastne tá medicína má teraz iné názvy, ale pracuje vždy s energiou? This is one of the major thing when the word energy is being used. Toto je jedna z najdôležitejších vecí, pochopiť používanie slova energia. Keď sa vrátime pár tisíc rokov naspäť do starej Číny, zistíme, že sa tam presne hovorí o nebeskej energii, zemskej energii,
a ľudskej energii, ktorým hovoríme tri poklady univerza. Čo sa týka nás samotných, ľudská energia bola už dávno klasifikovaná na mnoho druhov, takže často dochádza k nepochopeniu a k mylnému názoru, že ide o rovnaké energie. Nie je to však tak. Napríklad v čínskej a taoistickej medicíne poznáme energie konkrétnych orgánov, pretože každý orgán je sám o sebe živý. A dnes dokonca z kvantovej fyziky vieme, že akákoľvek častica má vlastné energetické pole. Keď vieme, že každý orgán má v tele inú energiu, ani ľudí potom nemôžu navzájom porovnávať, keďže už len každý jednotlivý orgán je špecifický v rámci jedného organizmu. You cannot say the same. They are all different. Yeah. Čiže cvičením Qigongu sa naučím liečiť samého seba, alebo je to energia, ktorú len proste prejde mnou a nič sa neujde v rámci zdravia. Okay, another big misinterpretation in the Chinese word Qigong. Ďalšia z mnohých dezinterpretácií vychádza z nepochopenia toho, čo znamená Qigong. Kung je metodológia, Qi je energia. Teda metodológia, ako môžeme využiť cvičenia, pretože hovoríme o cvičení, ako použiť konkrétne cviky k ovplyvňovaniu sebaliečacej energie. My v Číne rozdeľujeme cvičenia na vnútorné a vonkajšie. A toto je veľmi dôležité pochopiť. A ak toto ľudia nechápu, je potom pre nich veľmi, veľmi obťažné ovplyvňovať prirodzenú liečbu vlastného tela. From exercise, it's very difficult for them to induce, the natural body healing medicine. So, from my research, 23 years now, I end up with 3 words which I can share. Výsledkom môjho doterajšieho 23-ročného výskumu sú 3 slová, o ktoré sa môžem podeliť so všetkými. Sú to mechanický, elektrický a biochemický. Slovo mechanický predstavuje svalový, muskulárny systém, elektrický je centrálny nervový systém a biochemický je endokrinný systém. Naturálna medicína má v rôznych tradíciách pre tento systém rôzne názvy, ale dnes vďaka modernej medicíne môžeme zlúčiť tieto pomenovania pod slovo hormóny. Hormonálny, teda endokrinný systém, kontroluje našu psychiku i fyziologické faktory v našom tele. Takže ak máte vysokú hladinu hormónov, ste chorí. Ak je hladina nízka, človek je taktiež chorý. Toto bolo samozrejme známe aj starým čínskym liečiteľom pred mnohými rokmi, ale pomenovanie bolo iné. Používali sa pojmy ako yin a yang. Ak sú yin a yang v rovnováhe, to znamená, že orgán je plne funkčný a energia orgánu je dostatočná k jeho správnemu fungovaniu. Dnes tomu hovoríme aj vitálna energia a môžeme ňou merať zdravie orgánu. Vitalita orgánov je samozrejme taktiež kontrolovaná hormónmi. Čiže opäť, ak máme privysokú hladinu hormónov, orgán nie je v poriadku. A takisto, ak je úroveň nízka. A person also ill. So therefore, training Qigong, that means we have to trick. Cvičením Qigongu sa vieme priamo zamerať na hormóny. Spolu poznáme 59 hormónov, ktoré sú objavené. Takže mojou prácou je zhruba zistiť, ktorý hormón ovplyvňuje ktorý orgán. Ak by sme vedeli kontrolovať hormonálnu rovnováhu, potom vieme kontrolovať toky hormónov a teda vieme si vlastne obnoviť nefunkčné časti tela. Ja mám na videách natočené mnohé záznamy z mojej 23-ročnej praxe, kde som veľmi úspešne pracoval s fyziologickými i psychologickými poruchami. Najlepšie výsledky mám s drogami, detoxikáciou drogovo závislých. Môžem povedať, že je to od 90 do 95% úspešnosti liečby závislosti. Toto je dobrý príklad, pretože ide o hormóny, o endorfíny. Pretože endorfíny v konkrétnych žliazach vieme ovplyvňovať a pretože je to pre telo prirodzený morfín. A ten nabudí pacienta do stavu, kedy už nepotrebuje drogy. Je to vlastne náhrada. So because he's got very, very high, they don't need to take any more drugs because they had enough. So there is a supplement.
the reason that now I'm working with the Hong Kong University. Jeden z dôvodov, prečo spolupracujem s Hongkongskou univerzitou, je ten, že západná medicína používa na liečenie metadón. Metadón je vlastne tekutá forma heroínu. A ako môžete niekoho dostať do závislosti a pritom mu dávate inú formu drogy. Ale takýto človek naozaj potrebuje náhradu. A ja som zistil, že endorfín funguje pre telo ako morfín. Takže my sami máme v tele túto zdravú náhradu. Túto problematiku mám veľmi podrobne preštudovanú a verím, že čoskoro v Číne otvorím Centrum pre liečbu drogovo závislých. Videla som, že si vyliečil naozaj narkomanov 2 takými zásahmi, že takto nejako si pustil do nich energiu. Je to jeden zo spôsobov. Máš 98% účinnosť pri liečení drog. Dnes je veľa mladých ľudí na drogách. Dajú sa všetci odvyknúť? Yes, because I don't heal people. To clarify that I don't heal anybody. Áno, je to možné. Ale ja neliečím ľudí, aby to bolo jasné. Neliečím nikoho. Usmerňujem pacientovo telo, aby sa samo vyliečilo. Je to samoliečiaci proces. Jeden môj pacient z Rakúska, 28 rokov užívajúci tvrdé drogy, kokain, opium, speed, crack, bral všetko, na čo si dokážete spomenúť. Trvalo mi to rok, celý 1 rok, ale dostal sa z toho. Je kompletne zbavený závislosti. Mám o tom celú dokumentáciu, maily, poštu, všetko. Áno, pretože telo sa samo liečilo. Opakujem, ja ľudí neliečím. Je to iba správna metodológia. Ale problém s ľuďmi je ten, že nechápu, že Qigong nie je iba to, čo vidia na obrázku alebo vo videu. Tak napríklad, ak by som mal teraz niečo urobiť, tak mozog, to je taká základňa, alebo môžeme povedať matičná doska, alebo šéf. Takže šéf dostáva signály z tela, preto tomu hovoríme myseľ a telo. Teda myseľ čaká signály a my sa pri Qigongu pohybujeme tak a používame také pohyby, aby sme poslali signály do mozgu a potom mozog reaguje a uvoľní hormonálne žľazy. Otvorí epifízu a hypofízu, čo je vlastne taká hlavná riadiaca žľaza, a vylúči hormóny. Potom môžu nasledovať štítna žľaza, príštítne telieska a pokračuje to takto ďalej do celého tela. A to je to, kde začína problém. Ľudia praktikujú iba vonkajšie cvičenia. Vnútorné cvičenia sú o trošku zložitejšie. Áno, aj tieto cvičenia sú spojené so svalovým systémom, ale pri nich sa viacej zameriavame na väzivá, na väzy. Väzivo patrí do skupiny svalovej hmoty, ktorú ovláda podvedomie. A toto je moment, kde sa mnohí mýlia. Hovoria o jednej veci, ale v skutočnosti nechápu, o čo ide. Nechápu celú tú problematiku. Ale ty vieš napriek tomu pomôcť tou energiou. Môžeš to ľudí naučiť, máš svojich žiakov a naozaj sa to môže hocikto naučiť spustiť ten samoliečebný proces v tele? I have so far trained 7 of my students. And they are now serving their community all over the world. Right? Mám zatiaľ vytrenovaných 7 mojich študentov a tí pracujú so skupinami po celom svete. 2 Íri, 1 Škót, 1 Číňan, 1 zo Srí Lanky a Angličania. A títo všetci majú vlastné kliniky a ľudí. Dvajenot Slovak. Pretože je to závislé od času. Nestrávil som dostatok času na Slovensku, ale niektorí slovenskí študenti sa stali ozaj veľmi silní. Potrebujeme iba viac času a lepší študijný plán. Študenti, ktorí trénujú so mnou v Londýne, kde trávim 6 mesiacov v roku, so mnou môžu trénovať o mnoho častejšie. Ďalších 6 mesiacov potom trávim v Číne. Takže je to iba otázka času, to je všetko. Ale čo robím teraz na Hongkongskej univerzite je, že formulujem plán 4-ročného štúdia taoistickej medicíny. Takže dúfam, že sa tento študijný plán podarí zrealizovať a každý rok tak budeme mať nových taoistických terapeutov a doktorov. Ako náhle bude študijný plán vyhovovať, najskôr ho teda musíme otestovať, potom možno bude záujem aj na Bratislavskej univerzite. A je celkom možné, že s mojimi známymi profesormi začneme niečo aj na Slovensku. Takže verím, že čoskoro budeme mať aj slovenských taoistických lekárov.
So hopefully we can produce some Slovakian Taoist medicine here. Si učiteľom čínskej medicíny, čínskej nie, hovoríš, že nie taoistickej medicíny, ale tvoj syn študuje západnú medicínu. Ako je to možné? I asked, that's my youngest son, Matthew. We did talk about it. Áno, to je môj mladší syn Matthew. Samozrejme sme sa o tom veľa rozprávali spolu. A napokon je to tak. But I asked him to finish. Áno, ja praktikujem taoistickú medicínu, ale požiadal som ho, aby skončil najskôr západnú medicínu a potom môže ísť ďalej. Professor Huang Xu, Chinese medicine in Beijing. Pred 2 rokmi bol na konzultáciách u profesora Hong Xi, profesora čínskej medicíny v Pekingu. Takže keď skončí štúdium západnej medicíny, pôjde študovať do Pekingu ďalších 5 rokov. Samozrejme, učí sa aj odo mňa. Now, why? Because I always follow our late. A prečo je to tak? Mám rád slova taoistického mnícha Tang Xiaominga, ktorý hovorí, že nie je dôležitá farba mačky. Keď vie, ako chytiť myš, je to dobrá mačka. As long as it catch the mouse, it's a good cat. Pre mňa skutočne nie je až tak dôležité, o aký druh medicíny ide. Hlavne, ak vie pomôcť pacientom. To je potom dobrá medicína. Každá medicína, keďže zákon univerza platí, yin yang funguje, 50 na 50, 50-50, všetko vo vesmíre má svoje šance, teda platí to aj v medicíne. Západná medicína má svoje nesporné pozitíva, no tiež aj zápory. A taktiež čínska medicína, taoistická medicína a tak ďalej. Takže ja sa snažím zvýšiť úspešnosť tých 50, povedzme na 70-80% vďaka kombinácii medicín. Ale musíme ich najskôr poriadne študovať. Vieš, dnešný problém s liečiteľstvom je ten, že ľudia nechápu lekárskej vede. Všetko chcú odvodiť zo spiritualizmu, duchovna a potom tomu nerozumejú. Takže ak nerozumieš tomu, ako funguje medicína, ako môžeš niekomu pomôcť? Ako môžeš pomôcť niekomu sa vyliečiť? Na nešťastie máme veľký problém s týmto typom liečiteľstva. Nikto to tu nekontroluje. How can you help anybody to cure it itself, you know? So unfortunately, we have a big problem, with this kind of medicine. There's nobody to control it. Takže v 21. storočí veríš aj ty, že bude spojenie západnej a východnej medicíny, všetko, čo lieči, bude medicína, hej? Well, to be honest, there is a big problem with the Western. Vieš, aby som bol úprimný, je veľký problém so západnou medicínou, pretože sú za tým financie a priemysel. Teória je samozrejme veľmi dobrá, ale v praxi to vyzerá zvyčajne ináč, keďže je v tom investovaných veľa peňazí a zainteresovaný farmaceutický priemysel. Takže môžeme to samozrejme skúsiť, veď to je napokon to, čo robím, ale či to bude v budúcnosti úspešné, v mnohom záleží práve od celého toho establishmentu. Samozrejme verím, že sa to môže podariť. Hopefully we can do that, of course, yeah. Viem, že máš veľký sen postaviť centrum, kde by sa liečili narkomani, keďže máš také úžasné výsledky z ich liečení. Myslíš si, že by to mohlo byť trebárs aj na Slovensku? Yeah, of course it can be in any part of the world. Yeah, I'm starting now. Samozrejme by to mohlo byť hocikde na svete. Rozbieham to teraz v Číne, veď napokon je to čínska medicína a hovoríme tým istým jazykom. Mimo Číny sa niekedy stretávam s negatívami, pretože Qigong a systém Tai Chi Chuan sú úplne nesprávne interpretované. Veľa ľudí sa domnieva, že presne vie, o čo v tradičnej čínskej medicíne ide, ale v skutočnosti mnohému nechápu. Napríklad, ak prinesiem starý klasický text, mnoho ľudí to nemá rado. Takže ja im to musím potom pomaličky a trpezlivo vysvetľovať. Hovoríme síce o používaní spoločného jazyka, ale najlepšie pre nás je brať tieto staré čínske texty ako štandard, pretože boli otestované tisíckami rokov a je veľmi dôležité, aby poznatky preveril čas. Čas je veľmi dôležitý. Počas týchto 1000 ročí určite mnoho ľudí zomrelo, ale aj vďaka nezdarom sa pomaly zaznamenávali postupy liečenia, takže sú to záznamy úspešnej liečby. Môžeme sa teda na ne spoľahnúť. Ako hovorím, úspechy sú to aj vďaka mnohým chybám počas dlhej histórie tejto medicíny. To je dôvod, prečo nasledujem tieto klasické texty. So I think, we can rely on that because, like I said, success only built upon failures, and it has been few thousand years.
So that's why my I'm only follow these classical texts. A keby si mal povedať niečo na obhajobu Qigongu, keby si bol advokát Qigongu na Slovensko, čo by si povedal? All type of energy works. They are good. Right? Indian. Všetky spôsoby práce s energiou fungujú a sú dobré. Indický druh, šamanský typ, čínsky typ, všetko to je v poriadku. Ale musíme tým energiám rozumieť. Musíme rozumieť, čo znamená termín energia. Musíme chápať, ako je energetické pole ľudského tela podmienované energetickými poliami univerza z vedeckej stránky veci. Pretože z pohľadu vedy to je exaktné poznanie. Keď preskúmame tieto vedomosti, môžeme potom kontrolovať a pokúsiť sa nájsť východiskový bod a rámec tohoto poznania. Ľudia sa ma často pýtajú, musíš v niečo veriť? Áno, ale slovo viera je tiež iba určitý termín. Z môjho pohľadu, ja neverím v niečo iba preto, že tomu nerozumiem. Je to tak? Ale ak niečomu rozumiem, nemusím v to predsa veriť. Takže z pohľadu vedy, ak niečomu skutočne rozumiem, nemusím do toho zapájať vieru. Proste viem, že to tak je. Môžem veriť v seba, veriť, že pochody v mojom tele reguluje 59 hormónov, ktoré dokážem kontrolovať vďaka určitej metodológii. Potom to funguje. Teraz vieme, že telo je ovplyvňované hormónmi. 59 typov hormónov. Vieme, že sú vylučované celým endokrinným systémom. Ale tento náš endokrinný systém je kontrolovaný podvedomím. Takže celý problém je v tom, ako správne trénovať, aby sme primeli telo k liečeniu. V tom spočíva môj výskum. Je to celé o technike, pretože ide o lekárskú vedu. Nemôžeš iba zavrieť oči a odriekať óm a nechať sa unášať do podvedomia celého vesmíru. Tak toto vôbec nefunguje. Pretože, prepáčte, možno to znie trošku ignorantsky, ale ja skutočne neviem, či vesmír má vedomie alebo podvedomie. Pre mňa je to celé nesprávny výklad. Áno, kozmická energia má veľkú silu, môžeme a musíme ju používať, aby sme stimulovali naše telo. Ale ako? Je pravda, že niektorí sa vedia otvoriť takéto energii, áno. Mnohí ľudia sú ozaj senzitívni a vedia sa otvoriť. Ale potom, ako to kontrolovať? Povieš, stačí? Už nechcem viac energie? Nie je za tým žiadna metodológia. Máme mnoho zápisov zo starých čias o tom, že ľudia, ktorí pustili do seba priveľa energie, že im to dokonca spálilo mozog. Môže to byť ozaj nebezpečné. Na nešťastie, ja som osobne videl umierať ľudí. Nie iba pacientov, čo sa naplno ponorili do spirituálneho liečenia, veď napokon im žiadna medicína ani podaná nebola a nemohol sa spustiť u nich proces liečenia. Ľudia proste umreli. To je fakt. Ale videl som umierať aj liečiteľov, pretože aj niektorí moji kolegovia nemajú tú schopnosť sa očistiť, detoxikovať. Po dlhodobom liečení nabrali na seba toľko zlých energií, ktoré následne spustili ich vlastné zdravotné problémy. A na nešťastie som poznal niekoľkých v Číne, ktorí takto odišli zo sveta. Iba jeden takto nedávno. Preto sa do toho tak vkladám a beriem to veľmi, veľmi vážne, lebo ide o ľudský život. A verím, že moja práca môže vysvetliť ľuďom mnohé. Áno, je to celé možné, funguje to. Veď nakoniec sa telo začne samo liečiť. Ale je taktiež veľmi potrebné vedieť, ako to celé funguje a ako to celé kontrolovať, a k tomu je moderná medicínska veda skvelá. A musíme sa na problém vedieť pozrieť aj z tohto pohľadu. Toto je moja práca. To ja robím. Ale zatiaľ potrebujeme zvonka, aby nám niekto pomohol pochopiť ten samoliečebný proces. Kedy to budú vedieť podľa teba ľudia už nejako prirodzene? Vzdelanie. Pretože ako som povedal, môžeme v niečo veriť, v nejakú spiritualitu, ale to môže byť čokoľvek. Takže vzdelanie, pretože za vedou je veľmi silná sústava, konštrukcia. Musíme nasledovať celú túto koncepciu. Nie je v tom žiadne fantasy, žiadne abstrakcie. Takže vďaka naučeniu sa týchto vedeckých koncepcií, vďaka vzdelaniu, dokážu ľudia kontrolovať sami seba a dokážu si pomôcť. Takže toto je veľmi dôležité. Pretože áno, ja viem aktivovať pacienta, ale po 24 hodinách či 36 hodinách
sa endokrinný systém uzatvorí. Liečenie ďalej nepokračuje. Každý sa musí naučiť cvičenia, aby si sám vedel spustiť endokrinný systém, aby si ho mohol vedieť otvoriť. A to je moja práca, naučiť to ľudí. A od toho sa odvíja celý štúdijný plán. Takže keď sa máme učiť a tvoja úloha je učiť nás, tak potom píšeš knihu? Áno, trvalo to dosť dlhý čas, 23 rokov, kým som dal dokopy všetky dôležité lekárske štúdie a všetky staré texty. A potom texty tradičnej čínskej medicíny, taoistické texty, texty západnej medicíny. Musel som študovať všetky tieto systémy a snažil som sa do toho vniesť určitú organizáciu. To trvalo ozaj dlho. Veď iba pred 2 rokmi som skončil moje PhD štúdia a teraz už mám vyhliadnutých 3 vydavateľov v Hongkongu, ktorí chcú vydať moju knihu. Takže verím, že čoskoro, niekedy na jar 2015, vyjdu moje knihy najskôr v čínštine a potom ich preložím do angličtiny. Následne sa potom samozrejme dostanú tieto knihy na Slovensko, prídu tu tie anglické vydania, možno by si aj ty s tým mohla pomôcť preložiť to do slovenčiny a vysvetliť tunajším ľuďom, že áno, tieto veci fungujú, ale buďte opatrní pri práci s energiami. Každý národ má nejakú vlastnosť. Zdá sa ti, že Slováci sú náchylní na učenie alebo na prijímanie takéhoto učenia? Áno, ale ako som už spomínal, každá kultúra má svoje metódy a ja nie som veru kvalifikovaný na to, aby som komentoval iné kultúry. Môžem komentovať iba tú čínsku. Čo som zistil počas mojich 23-ročných skúseností je, že dnes mnohí učitelia, ktorí pracujú s energiami, sa snažia ťahať informácie odtiaľ, trochu odtiaľ a aj odtiaľ z rôznych druhov učení. Vec sa však má tak, že v skutočnosti ani plne nechápeme sami sebe, ako to vlastne celé funguje. Nevieme úplne presne, ako sa správa energia v tele, ako sa presúva. Áno, napríklad v tradičnej čínskej medicíne máme veľmi dobre zmapované orgány a cirkuláciu. Voláme to Zhang Fu Ch a zahŕňa to energetické orgány a 12 meridiánov. Tak vieme, ako energia v tele putuje. Ale niektorí učitelia sa snažia vyťahnuť niečo z jedného učenia a použiť to inde. Ja mám osobnú skúsenosť s pacientom, ktorý mal doslova zrážky energií vo svojom tele. A takto ľudia potom prídu k rôznym druhom nemocí. Mám s tým skúsenosť. Vždy hovorím ľuďom, India má veľmi dobrú a silnú kultúru, veľmi dobré vedomosti s prácou s energiou. Takže ak chcete študovať s indickými učiteľmi, to je veľmi dobré, ostaňte pri tom. Z pohľadu tradičnej čínskej medicíny, naše vedomosti sú zapísané v 5000 rokoch starých textoch. Keď chcete študovať prácu s energiami podľa čínskeho učenia, fajn. Nájdete si plne kvalifikovaného čínskeho učiteľa. Ak vás priťahuje šamanizmus, tak takisto. Aj oni vychádzajú z prastarej kultúry. Ale ja by som veru nikomu nedoporučoval, aby sa snažil vybrať niečo z toho, niečo z iného učenia. Prečo? Prečo by sme to vlastne mali robiť? V podstate to iba ukazuje, že učiteľ je sám o sebe veľmi limitovaný, pretože v rámci napríklad indického učenia máte viac než dosť informácií. V rámci čínskeho je toho tiež plno k štúdiu a tak ďalej. Sú to komplexné systémy. Nie je dôvod vyberať si iba to, čo nám vyhovuje. Svedčí to naopak iba o tom, že ten, ktorý učiteľ, je vlastne ignorant. Že ignoruje tú kultúru a chce to všetko veľmi rýchlo. Ale takto to nefunguje. Pretože pochopiť akúkoľvek kultúru trvá určitý čas. A je to dosť dlhý čas, najmä ak hovoríme o prastarých kultúrach. To proste nemôžete robiť. Niektoré systémy nemôžete kombinovať, pretože niekedy sú to doslova protiklady. Doslova sa zahrávate s ohňom, pretože kozmická energia je veľmi, veľmi silná. Časť mojej práce pojednáva aj o spontánnom samovznietení človeka a pevne verím, že všetky symptómy samovznietenia smerujú k tomu, že veľmi senzitívni ľudia si neuvedomujú, že energia prúdi telom každú sekundu a ak je telo kompletne zaplnené energiou, tak sa rozhorí znútra a spáli celé telo. Veľa sa teraz hovorí o tom, že z kozmu prichádza iná energia. Cítiš to aj ty tak? Cosmic energy is always changing. Right? That's the whole thing. So yes, in a way that
every day we're changing. That's why we have the book of changes. Kozmická energia sa neustále mení. O tom je to celé. Áno, takže takýmto spôsobom môžeme povedať, že každý deň je iný. Každý deň tu máme iné energie. Známa kniha Premien Eating je práve o tom, ako sa javia veci vo svete menia. To sa nikdy nezastaví. Zmena je trvalá. My sa iba musíme naučiť, ako sa s tým vysporiadať. Aj veda nám to potvrdzuje. Len nedávno som čítal veľmi alarmujúci článok o tom, že škvrny na slnku sa zmršťujú. Tieto tmavé škvrny sú vlastne miesta, kde je najnižšia teplota. Signalizuje nám to, že v slnku dochádza k nejakým prudkým zmenám. Tieto škvrny zabraňujú extrémnym teplotám, aby sa vyžiarili. Ak však tam už viac nebudú, tak stačí jedna veľká erupcia a takýto slnečný blesk môže zlikvidovať všetko na Zemi. Takže áno, tieto veci sú možné. Niektorí hovoria o globálnom otepľovaní, zmene klímy, iní hovoria, že je to z dôvodu zmien na slnku. Áno, aj slnko sa mení. Zmenia sa s tým aj ľudia? Áno, my všetci sa meníme. Staré taoistické texty hovoria o vnímavosti a prepojenosti človeka s vesmírom. Hovoria o tom, ako vnímame cez naše zmysly, ako prijímame signály. Veď všetci vieme, že máme zmyslové orgány, oči, nos, ústa, uši a aj tento najväčší orgán dermus a epidermus, čiže pokožka. Takže sme schopní prijímať signály zvonku. A ďalšia úroveň je vzájomné pôsobenie kozmickej a ľudskej energie. Napríklad ako teraz, keď sa ochladilo, tak si niečo oblečieme, pretože aj takto prijímame signály. Nuž a pri cvičení Qigongu a Tai Chi Chuan vlastne pracujeme s našimi zmyslovými orgánmi a toto je tiež časť môjho výskumu. Ak však ľudia nedokážu pochopiť tieto základné veci ohľadom našich zmyslových receptorov, je to pre nich potom veľmi, veľmi obťažné dosiahnuť vyšší level s prácou s energiou.